Najsilnejšia červená čiara, ktorá hovoríme v týchto dňoch, je situácia napríklad vo Veľkom Krtíši. Mnohí si to môžete pozrieť. Niekoľko stoviek nelegálnych imigrantov je tam koncentrovaných na jednom mieste a Slovenská republika sa len nemo prizerá na to, čo sa aktuálne deje. To znamená, červená čiara je pre nás jednoznačne súčasné správanie predsedu alebo prezidenta policajného zboru pána Hamrana, ako aj celej vlády Slovenskej republiky, ktorá necháva občanov nechrániť. Toto hnutie republika nikdy nebude tolerovať. Pre nás je čo i len jeden jediný nelegálny imigrant, jednoducho príliš veľa. Z tých policajných štatistík ale zatiaľ nevidujeme ani jeden trestný čin migranta, ani jeden priestupok. Akým spôsobom hovoríme o ochrane? Je vyslovene príšerné, ak my si na svoje územie pozývame stovky a tisíce neznámych cudzincov, o ktorých nič nevieme, ktorí nám už pri príchode klamú a všetci hovoria, že sú zo Sýrie, klamú vo všetkom a my im potom dáme možnosť voľne sa pohybovať po Slovenskej republike a doslova čakať na to, kedy niekto z nich niečo urobí. My v hnutí Republika hovoríme úplne jasne, prevencia je základ. My si svoje hranice máme chrániť. Naši občania nám za to stoja a ústava garantuje každému jednému obyvateľovi Slovenskej republiky, že predsa ten štát ho musí ochrániť a my predsa nemôžeme na takýto čin jednoducho čakať. A práve tie naše základné piliere v hnutí Republika, to znamená národný, kresťanský a sociálny, jednoznačne definujú naše červené čiary. To znamená, že národno-štátny záujem Slovenskej republiky musí byť na prvom mieste a nemôžeme odovzdať kompetencie do Bruselu, ako to dnes žiada Nemecko a Francúzsko, aby ešte do konca tohto roka bolo väčšinové hlasovanie a úplné zrušenie práva veta prakticky vo všetkých témach. Rovnako je to pri sociálnom zabezpečení občanov. Ľudia, ktorí celý život na Slovensku poctivo pracovali, sa nemôžu pozerať na to, ako im niekto zmrazuje dôchodky, alebo že si nemôžu dovoliť ani kúrenie vo svojich bytov. A rovnako je to základné aj pri hodnotových otázkach, ktoré vychádzajú z nášho kresťanského presvedčenia. Rodina je muž, žena a deti. Pohlavia sú len dve. Ja vás teraz preruším, pretože ak sa vrátime k faktom, kto sem dnes pozýva migrantov? Keď sa vrátim k tomu, že tu neboli nejaké páchané trestné činy, tak potom to nie je len virtuálne vyrábanie ohrozenia v rámci toho, aby sa politici, hneď zareagujete, pán Bekmatov, aby sa politici trošku priživili na tejto téme. Nech sa páči. Imigrantov sem pozýva neschopná štátna legislatíva a nečinnosť súčasnej polície, to znamená vedenia policajného zboru pána Hamrana. Pretože všetci prevádzači to dobre vedia. Dokonca to povedal aj odvolaný pán minister Šimko priamo v Národnej rade. Všetci prevádzači vedia, že imigrantov majú smerovať cez Slovenskú republiku, pretože tu môžu voľne prekročiť hranice a najhoršie, čo sa im môže stať, keď ich chytia, je, že ich ošiatia, dajú im jedlo, dajú im zdravotnú prehliadku a ešte im dajú potvrdenie, že sa môžu po území Európskej únie voľne pohybovať na 30 dní. Toto je doslova pozvánka pre nelegálnych imigrantov. A keď hovoríte o tom, že nič sa zatiaľ nikomu nestalo, jednoduchá otázka na vás. Išli by ste dnes medzi tie stovky chlapov do Veľkého Krtíša? Riskovali by ste to? Pán Mazurek, nedám sa chytiť do tejto diskusie. Tak potom sa nepýtajme, kedy sa niekomu niečo stane.